Zdravím ťa, tu je Maroš Fer autoprojektu Dáme to teraz.eu a práve som dorazil do Šverinu, kde idem navštíviť moju dceru a dnes chcem ti dať jeden tip na to, ako sa stať veľmi dobrý v hocičom, v čom sa chceš stať dobrý. A tento tip je zaujímavý tým, že som sa o ňom dočítal a veľa aj známejších ľudí, teda spisovateľov alebo ľudí z oblasti podnikania alebo teda podnikania v akejkoľvek sfére súhlasia s tým, že tento tip ti dá veľa a je úplne jednoduchý a možno mi nebudeš veriť. Som troška ironický, možno teraz. Ten tip znamená, alebo ten tip sa volá 10 000 hodín a znamená asi to, že ak sa chceš stať fakt dobrý v hocičom, tak musíš venovať tomu čas. Či bude to nejaká činnosť, alebo sú to nejaké vedomosti, alebo sa chceš naučiť nový jazyk, alebo sa chceš stať dobrý v sieťovom marketingu a tak ďalej. Je to jedno. Musíš investovať čas. A ten spisovateľ, ktorý písal o tomto koncepte, hovorí, že približne 10 000 hodín ti zaberie to, aby si sa stal fakt naozaj dobrý v istej oblasti. A myslím, že aj ten istý autor to bol, ktorý písal aj o tom, že jeden z faktorov, prečo Beatles sa stali takými úspešnými, takou úspešnou skupinou je, že keď začínali, alebo keď sa dali dokopy a tak ďalej, ja myslím, že ešte neboli takí veľmi úspešní. Oni práve, myslím, že sa stali veľmi úspešní práve v Hamburgu. Teda práve dnes som prišiel do Šverinu z Hamburgu, kde žijem. A práve v Hamburgu bol klub, kde mali veľmi známy koncert. Jeden z tých, ktorí vlastne ako keby naštartovali ich kariéru, myslím, ale nechcem teraz hovoriť nejaké blbosti, takže niekde som sa to dočítal, nie som si úplne istým koncertom, teda, že či to bol práve ten koncert, ktorý naštartoval tú kariéru. Každopádne, práve oni na začiatku svojej kariéry strašne veľa hrali doslova hodiny, dni a dni, boli zavretí v štúdiu, alebo dávali, teda hrali na koncertoch a tak ďalej a trvalo im to dosť dlho. Samozrejme, tie ich koncerty z začiatku niektoré, ak som sa teraz správne dočítal, každopádne 10 000 hodín znamená, že vo všetkom, v čom chceš byť dobrý, musíš sa tomu venovať, musíš tomu venovať istý čas. A samozrejme, že v každej oblasti sú nejaké skratky a sú experti, ktorí ti povedia o týchto skratkách, ako sa dá niečo urýchliť a tak ďalej, urobiť lepšie, ale vždy tomu musíš venovať energiu a čas. Viac o tom píšem na mojom blogu, klikni na link pod týmto videom, prečítaj si o tom viacej, myslím, že tam máme ešte jeden príklad, kde sa to potvrdilo, že práve okolo zhruba 10 000 hodín by ti malo zaručiť to, že sa staneš fakt dobrý v akékoľvek oblasti alebo činnosti, alebo v čokoľvek, čo si vybereš. Nech sa ti darí v všetkom, čo robíš, klikni na link pod týmto videom, prečítaj si o tom viacej, nech sa darí, čau.